Slovenskí stredoškoláci sú úspešní so svojimi projektmi aj v zahraničí. Pomáha im v tom vedecko-technický festival AMAVET, ktorý sa začal v bratislavskej Inchebe. Šancu uspieť má každý študent. Tému svojho výskumu si zvolí sám. Odborná komisia hodnotí 80 projektov z celého Slovenska. Tie najlepšie odporúči na celosvetové súťaže. Títo dvaja študenti ešte len končia strednú školu, no ich projekt už je známy vo svete. My sme boli už na niekoľkých medzinárodných súťažiach, vlastne to je náš 5. rok, čo sme na AMAVETe. My hľadáme nejakú takú alternatívu, nejaký materiál, ktorý má potenciál na využitie napríklad pri operáciách, ako náhrada kolenného kĺbu medzistavcových platničiek. Zažili ste na takýchto medzinárodných súťažiach niečo zaujímavé? Tak je to množstvo zaujímavých vecí, keďže vždy sa to koná v nejakom inom americkom meste alebo v nejakej inej krajine. Festival AMAVET funguje tzv. Posterovou prezentáciou. Študenti výsledky svojich bádaní prezentujú takýmito vlastnoručne vyrobenými plagátmi. My sa snažíme týmto spôsobom pritiahnuť mladých ľudí nielen k štúdiu vedy a techniky, ale hlavne k tomu, aby vytvárali projekty a neskôr študovali najmä na slovenských univerzitách. Vedľa projektov od študentov, ktorí raz možno budú vedcami, vystavujú svoju prácu aj odborníci z praxe. A to na podujati s názvom Veda netradične. Tieto vynálezy sa už používajú v praxi. Pavol Michniak zo Slovenskej technickej univerzity vymyslel technológiu na odstraňovanie nebezpečných látok z vody. Táto voda zafarbená potravinárskym farbivom sa nám prečerpá do ďalšej nádržky, kde zozadu máme modul, ktorý obsahuje tenké diamantové vrstvy a po pripojení elektrickej energie dokáže tieto nebezpečné látky rozložiť úplne na neškodné látky. Súčasťou festivalu sú tzv. Panelové diskusie a prednášky odborníkov. Prednášajú tu napríklad odborníci z výskumného ústavu v CERNE. Najlepšie projekty opäť poputujú na celosvetové súťaže. Martin Prúčka, RTVS.